Takže vítajte pri extrémnych športoch v sérii 3. A teraz ideme za hudbou, pretože sa mi páči. A teraz ideme učekať za hudbou, za rozhlasom Pribovskárskym, či Košickým, či Košovskánskym. To je jedno, proste idem tam. Idem tam. To nestíhnem. Čo to? Tuto je nádhera sveta. To je taký raj, keď nájdete v živote. To je one of a kind. Takže fakt. No, teraz som rozhlas. Vás pozýva na trendový týždeň zjav, a to od 18. do 22. mája. Získajte 20% zľavu na vybrané metrážové koberce, vinyl, PVC a kusové koberce. Príďte si vybrať výhodne do predajne koberce Trend v Poprade na Svitskej ceste. Oznam opakujem. Predajňa koberce Trend v Poprade vás pozýva na trendový týždeň zjav, a to od 18. do 22. mája. Získaj